28. marca v roku 1993 bola v Bratislave snehová kalamita. V meste napadlo 15 cm snehu, pričom v kopcovitom teréne to bolo dokonca 30 až 40 cm a záveje mali asi meter. Devínska Nová Ves bola niekoľko hodín odrezaná od sveta. Tak vidíte, až také zlé to s aktuálnym počasím nie je. Dobrý večer. Dnes sme mali spočiatku celkom príjemné počasie s malou oblačnosťou, tá však postupne od západu pribúdala, pretože sa k nám približuje frontálny systém spojený s tlakovou nížou nad severozápadnou Európou. Celý oblačný systém sa bude presúvať cez Slovensko v noci a počas zajtrajšieho dňa na východ. Na mnohé miesta prinesie dážď, prehánky od stredných poloh snehové. Zostaneme však v teplotnom pásme od 5 do 10 stupňov, pričom na juhu bude aj o stupeň 2 teplejšie. Vietor sa bude postupne meniť z južného na západný a zafúka rýchlosťou do 30, v nárazoch do 45. Na horách bude ešte silnejší a to okolo 55 až 70 km za hodinu. Na cestách preto zajtra pozor na bočný nárazový vietor, ale aj na lokálne hmly. Dnešná noc bude na východe, spočiatku ešte s malou oblačnosťou, ale od západu sa bude zväčšovať a na mnohých miestach začne pršať, od stredných poloh snežiť. No a do rána sa nám ochladí na 7 až 0 stupňov. Posledný štvrtok pred Veľkou nocou, ktorým sa začína veľkonočné trojdnie, sa nazýva Zelený štvrtok. Zajtra si okrem prípravy zelenej stravy môžete pribaliť na cestu von aj dáždniky. Na západnom Slovensku bude oblačné až zamračené počasie, miestami s dažďom alebo s prehánkami. Až popoludní sa kde tu oblačnosť zmenší a zrážok ubudne. Teplota vystúpi na 9 až 13 stupňov, vietor bude fúkať v nárazoch rýchlosťou do 45 km za hodinu. Aj na strednom Slovensku bude spočiatku oblačno až zamračené, na mnohých miestach s dažďom alebo s prehánkami, v horských oblastiach od stredných poloh so snehovými. Teplota tu vystúpi na 7 až 12 stupňov a aj tu bude veterno. Podobne bude na východe, aj tu bude spočiatku oblačné až zamračené, na mnohých miestach aj upršané počasie, až popoludní sa čiastočne počasie zlepší. Teplota 7 až 12 stupňov a fúkať bude silný nárazový vietor. Výnimkou nebudú ani horské oblasti, kde má tiež na podhorí pršať, od stredných poloh bude snežiť. Bude tam veterno a vo výške 1500 metrov má byť okolo plus 1 stupňa. Výraznejšie sa počasie na horách nezmení ani v piatok. Biopredpoveď zostáva zajtra na trojke, čo je mierna záťaž. Veľkonočné sviatky budú premenlivo oblačné, niekde až zamračené, na viacerých miestach sa vyskytne dážď alebo prehánky, od stredných poloh snehové. Až na veľkonočný pondelok sa oblačnosť začne od západu zmenšovať a pokračovať v tom bude aj v ďalších dňoch. Do soboty sa nám oteplí na 10 až 16 stupňov, v nedeľu bude od 5 do 12, no a v pondelok od 4 do 11 stupňov, ale ešte to budeme upresňovať. Mnohí sa už tešíte na veľkonočnú lyžovačku, tak sa poďme pozrieť, ako sú na tom strediská. Na Čertovici je stále okolo metra snehu, na Králikoch sa výška snehu pohybuje okolo 70 až 80 cm a veľmi dobre si zalyžujete aj v týchto strediskách. Na Facebooku ste sa nám dnes posťažovali, že zase snežilo a mrzlo. Do mrazivého rána a zasneženého ste sa nabudili napríklad v Poráči, ale slnko už našťastie vykúkalo. Nočný mráz kreslil kvety na okná aj v Koválove. No a malacky sa zase prebudzali do hustej hmly. Teplota bola pod nulou, ale slnko už hmlu od skorého rána usilovne rozpúšťalo. Vyzerá to dobre, dnes v noci by sa mali teploty podľa všetkého držať už nad nulou. Z dnešnej predpovede je to všetko. Ja sa na vás teším aj zajtra. Dovtedy, dovidenia.